Malý chrám v thajskom okrese Bung Sampan zostal bez mníchov po tom, čo boli všetci štyria vrátane opáta pozitívne testovaní na užívanie drog a vylúčení z mníšského rádu. Čo smeješ? Ja viem. Správa vyvolala zdesenie v miestnej komunite, ktorá sa spolieha na mníchov v náboženských funkciách. Predstavitelia okresu hľadali pomoc u mníšského náčelníka Bung Sampana, ktorý poznáš? Ktorý sľúbil, že do chrámu dovedie nových mníchov. Nejde o prvý takýto prípad. V roku 2013 v chráme v Saraburi malo pozitívny test na drogy celkovo 32 mníchov. Boli preto vylúčení z mníštva a prevezení do rehabilitačných centier. Ale čo sa smejete? Ešte sa nič nedie. Že už si počúvala niekedy, čo rozpráva buddhista. Jak poznáš rozdiel medzi tým, že či je na drogách, alebo že či je akože prítomný, vieš? To sú všetko také všeobecné tieto veci. A skúšali ste už meditovať? Však to je taká nuda. Podľa mňa, akože hoci hríbik dva a medituješ, nech robíš, čo robíš. To u nás v 50. rokoch sa rozpúšťali kláštory a hlavne mnišky teda rozpustili po celej republike do rôznych táborov, takže nakoniec mnišky nemohli robiť to, čo bežne tak, robili. Tak, lebo drogovali ich rozpustili. Áno, že ich takto rozpustili. No a také ženičky u nás, to ich pobúrilo a išli sa sťažovať na okresný výbor strany a povedali tomu súdruhovi, to nám nerobte, veď ste rozpustili tie sväté osoby, ktoré sa to nás starali. No ale tie mníšky, ktoré išli do tých táborov, niektoré tam ostali, niektoré si vyzliekli habit, dali sa do civilu a išli domov. A ten hovorí, že sväté osoby, sa zasmial. Jako to, však sa vraví, že sa povyzliekali. Ty si mal pravdu, Samo. To je, no čo chudáci štyria tam bez akejkoľvek svetskej radosti len meditovať a tak, no tak si dačo šláli. Ľahšie hríbik to mohol byť napríklad. Ja tomu aj rozumiem, no, že to tak nezvládli, ale povedzme si úprimne, robia kňazi, ako to tu bolo povedané, a to aj v cirkvi na Slovensku, aj horšie veci. Nie je to vtipné a bez hríbikov. Tak. Toto by mohli urobiť aj u nás, lebo u nás v tých kláštoroch a takto. Raz bola taká kontrola, ale nie zvonku, že po polície, ale biskup nariadil v ženskom kláštore. A teraz tak prišiel a on tam išiel iné veci skúmať. Tých tak postavili, takto. Tu je voda svetená. Ktorá z vás videla mužské prirodzenie, umyť oči. Tak jedna prišla, tak pardon, umyla sa odišla. Dobre, ktorá z vás držala v ruke? Umyť ruky. Tak teraz prišla ďalšia, dobre, tak pardon. A jak sa išiel nadýchnuť, tak jedna z tak vyhľadala, prepáčte, môžem si v tom umyť ústa skôr, ako si matka predstavená, do toho sadne?